No čo povieš? Máš dosť zeleného? Dosť. Dosť mesa? Hľadím na tie hryby. Bože môj, to čo mi tu nazbierali dali. To u nás na takéto hryby chy chodia a potom im tak šliha. Tá kaša maloslaná mi bola. No tak ona to presolila tým pádom. Všetko v tomto dezerte je sladké. Od spodu až na vrch. Dezert bol pre mňa také jediné sklamanie, lebo to bolo moc sladké. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.